Čo sa týka grafickej stránky, mohlo by sa zdať, že microPython je trochu jednoduchý, pretože má k dispozícii len 5x5 červených diodiek. Napriek tomu má pomerne veľa možností, ako ovládať display a vytvoriť tak množstvo animácií a rôzne efekty. Ako prvé si vyskúšame zobraziť na displeji už predprogramované obrázky. Opäť budeme používať display a preto z knižnice Microbit importujeme modul Display. Tento raz z tej istej knižnice však importujeme aj triedu s predprogramovanými obrázkami Image. Keď chceme obrázok zobraziť na displeji, namiesto metódy Scroll zavoláme metódu Show. Aby mikrobit vedel, čo má zobraziť, posielame v zátvorkách ako parameter obrázok z triedy Image, napríklad Happy. Predprogramovaných obrázkov je veľké množstvo. Možnosti by sa vám mali zobraziť, keď napíšete bodku za image. Teraz by sme mohli program už náhrať na mikrobit, ale predstavíme si jednu pomôcku, ktorú má mu editor, a to je tlačidloček. Skontroluje nám, či máme v programe nejakú syntaktickú chybu a či je náš program pekne napísaný. Ak by sme náhodou zabudli uzavrieť zátvorku pri metóde show a nahrali by sme takýto program na mikrobit, tak by nám nefungoval a vypísal na displeji chybu. Kľudne si to aj vyskúšajte. Chyby sú bežnou súčasťou programovania. Ak ale stlačíme check, uvidíme chyby už v mu editore. Doplníme zátvorku a keď opäť skontrolujeme kód, editor nám v dolnom ľavom rohu vypíše, že žiadne chyby nenašiel. Check ale kontroluj aj krasopis, pretože Pythonisti si potrpia na pekný kód. Povedzme, že by sme pred zátvorkou nechali medzerník. Ček nám aj v tomto prípade vypíše hlášku. Nie je to síce chyba, Takže aj takýto program by sa nám na mikrobite spustil. Nie je to však v súlade s Python konvenciou, ktorá je definovaná ako pravidlo PEP8. Takto skontrolovaný kód môžeme nahrať na mikrobit. Prvý obrázok sme zobrazili, teraz sa pokúsme zobraziť dva, ktoré sa budú do nekonečna striedať. Asi už tušíte, že opäť využijeme nekonečný cyklus while true a príkaz Display Show pod ním odsadíme o 4 medzerníky alebo jeden tabulátor. Pre druhý obrázok pridáme ďalší príkaz Display Show a tentokrát zvolíme smutného smajlíka. Takýto program zobrazoval najprv jeden a potom druhý obrázok, ale robil by to tak rýchlo, že by sme ich tam ani nevideli a obrázky by splinuli. Preto vždy, keď vykreslíme obrázok, musíme sa na chvíľu pozastaviť, aby naše oko stihlo obrázok vidieť. Na to použijeme príkaz SLEEP z knižnice Microbit. Preto prvým krokom je importovať SLEEP a následne ho použiť za oboma obrázkami. Ako parameter udávame, koľko milisekúnd má program čakať. Číslo nedávame do úvodzoviek, pretože sa jedná o číslo a nie o text. Aby sa nám menili každú sekundu, ako parameter vpíšeme číslo 1000. Po skontrolovaní a nahraní programu by sa nám mali každú sekundu obrázky striedať. Obrázkov môžeme pridať aj viac, no môžeme skúsiť pridať aj vlastné. Vytvorme si napríklad vlastnú loďku. Ešte pred nekonečným cyklom si zadefinujeme, ako má vyzerať. Opäť pomocou triedy Image, ale tentokrát ako parameter vkladáme 5 riadkov, v každom 5 čísel, jedno pre každú LED diódu. 0 znamená, že letka nesvieti, 9 naopak, že svieti naplno. Teraz sme vytvorili loďku s dvomi stiažňami. Dvojbodky na konci riadkov označujú koniec riadku na LED displeji. Náš nový obrázok sme si pomenovali boat a ak ho chceme zobraziť, stačí ho vložiť do display.show. Po nahratí by sa nám na mikrobite mala zobrazovať aj naša lodička. Obrázkov samozrejme môžeme vytvoriť aj viac. A vytvoriť tak napríklad aj animáciu potápajúcej sa lode. Všetky zdrojové kódy a popis k nim nájdete pod videom.